mňa Otca i Syna i Sviatého Ducha. Amen. Drahý duchovný otec Jordán, drahá mládež, drahí bratia a sestry, k tomu, čo sme počuli, aby to človek dokázal zachovať alebo vykonať, k tomu potrebujeme modlitbu. Modlitbu. A čo je vlastne modlitba, alebo akú modlitbu? No modlitbu, keď cítime v duši, že naše srdce ešte tak nemiluje Boha. Vtedy treba modlitbu. Modlitba má byť aj reakciou na to, že cítim, že nehľadám Boha ešte. Nehľadáme Boha cez deň. Tam tiež treba modlitbu. Čiže cítime, že ešte tak netúžime po Bohu, jak možno túžime po svete. Tam tiež treba modlitbu na to. No akú modlitbu? Napríklad v práci pozrieš na osobu, hneď sa v tebe dvihne nejaké zlo. Abo i teraz pomyslíš na nejakú osobu z práce či z rodiny, buď sa dvihne v tebe nejaká urazenosť, môže byť aj strach z osoby, alebo zo situácie, čo bude pondelok, koho tam stretneš. Môže byť strach alebo nejaký hnev, či nejaký protest na to, čo bolo v piatok, alebo niekto na teba niečo povedal, alebo povedal ti netakým tónom, či takto na teba zvýšil hlas, či takto netak pozrel. A tedy hneď treba, aby človek s tým nechodil, aby nepúšťal do seba zlo, lebo cíti, že už sa nedokážeš usmiať, nedokážeš sa radovať, bo už v tebe sedí zlo. Z toho, čo bude, alebo čo bolo, hneď treba sa zriekať toho. Z lásky k Pánu Ježišovi, z ľubovi do Isusa Krista, z ľubovi do Presviatoj Bohorodici. Vydríkajúc ja, zriekam sa toho zla, tých predstav, tých myšlien. Alebo hovorím, vsemilostivý spáse, vyzvoli mene, vsemilostivý spáse, osloboď ma od tých myšlienok, od toho zla, od tých predstav. Hneď zás príde nejaký strach, či nejaká iná predstava, čo bude, čo bolo. Vsemilostivý spáse, osloboď ma od strachu, či od urazenosti, či od nepríjemnosti nejaké. Lebo my ľubíme do seba púšťať diabla. To je údel nás, Adamových synov a dcér. Lebo tým dialogom s tým, čo bude, alebo čo bolo, ešte situácie ani niet, ty už máš strach z tej situácie, alebo sa už hádáš dopredu, jak ty tam povieš mu, tým púšťame do seba zlého ducha. I do našej krvi, i do našich buniek. Potom aj chorejeme jeho chorobami. On nám dobre nezrobí. Ani zdravšími nás neurobia, títo duchovní. Preto nenosiť to v sebe celý deň. Ani v rozume. Bo i ten nám poškodzuje. Zriekam sa každého zla, jaké sedí v mojom rozume, v mojom srdci, i v mojich bunkách, i v mojej krvi už. Od malička sme do seba napúšťali toho dosť. Vsemilostivý spáse, vyzvoli, osloboď moju dušu i srdce od zla. Zas tam príde nejaký strach z budúceho týždňa, hneď reagujem, hneď vsemilostivý spáse, milostivý spasiteľu, osloboď
moje srdce, pamäť moju, osloboď moju dušu i telo od toho strachu, od ducha strachu. O plno strachov u nás, i podvedomých, i nevedomých. My aj myslíme cez strachy. Má strach, čo bude, má strach, či budú financie, má strach, či dačo nestratíš, má strach, či takto nezomrie. Nie, to... Viete, že my aj myslíme hriechom. Preto, Bože, buď milostivý mne hriešnému. I toto pomáha. Bože, buď milostivý mne hriešnému. Tiež pomáha vyháňať to zlo. O tvoj hriech, jak kvapočka, a Božie milosrdenstvo, to jak oceán. Hej, tvoj hriech, jak kapočka v oceáne. Čiže už dávaš ten svoj strach do oceánu Božieho milosrdenstva. Ten tvoj kámeň hádžeš do oceánu Božieho milosrdenstva a Spasiteľ oslobodzuje. Abo možno teraz máš strach z nejakej osoby, ktorú stretneš v pondelok či útorok. Nie, Ježišu, Isuse milosrdný, všemilostivý spáse, osloboď ma od strachu z tej osoby. Hej, nechodiť s tým strachom celý deň. Neviesť dialog s tým. Bo toto diabol chce, že by ťa zatiahol, že by on ťa zatiahol do seba a ty jeho do seba. Hej, a už potom vidíš celý deň, už si podráždený, namrzený, už príde aj depresia, nič nejde, hej, už i zdravie vidíš, že už nie tak ide. Hej. Čiže Isuse, osloboď moju dušu i telo. Všemilostivý spáse, osloboď. Ale to vyžaduje trošku, že by človek dával pozor na svoje myšlienky i na to, čo práve prichádza do nášho srdca. Viac dávať pozor na to, čo je v duši, než na to, čo sa deje u suseda. Hej, čiže viac, či som nepustil do srdca zlo, dajaký strach, smutok, urazenosť, dajakú depresiu z dačoho. A táto modlitba pomáha potom. Bo ty už dávaš dušu na prvé miesto. Už i na blížnych myslíš cez Boha. Ty, keď vymodľuješ sa, ty aj slúžiš blížnemu. Bo ty potom viac môžeš poslúžiť, keď je srdce oslobodené od strachu, či smutku, či urazenosti. Ty uslúžiš i svojou rečou, i svojim tónom, i svojou mimikou, svojimi pohybmi, svojim prijatím tej osoby. Nemusíš tam robiť nejaké veľké veci. Navonok, vnútri uslúžiš blížnemu, či manželovi, manželke, deťom, tým, že ty máš dobré srdce, ty slúžiš dobrotou srdca a tá dobrota sa prenáša na rodinu. Už je veľká služba. Pomôžeš aj slúžiť, môžeš robiť tam nakúpy, chodiť, pomáhať, zametať a tu nemusí byť dobro. Môže to robiť so zaťatými zubami. Nie, jak nevesta slúži svokre, veľakrát so zaťatými zubami. Nebo spomína, jak ju tá svokra tam, hej, trošku toto prinižovala. Nie? No. I na toto treba vymodliť zo seba. O svokri môže už niet a ty stále nad tým myslíš. Osloboď všemilostivý spáse od toho pamiatozloby a od tých myšlienok, od tých spomienok. Osloboď. Po tých spomienkach sedí diabol. Osloboď. Tam nemá pravdy v tom. Hodziak by si tam dával, neviem čo ti robili, keď si bol mladý, keď ťa neprijali, či tam neviem čo robili. Osloboď. Aby prišiel Ježiš do svojho srdca, do tvojho srdca, do našich srdc a uzdravoval nás. Sláva Isusu Christu.